Takže čaute, vítajte u mojeho videa ďalšieho. Takže, to je katalóg, tiež taký istý ako prvý, lebo mám dve. Jeden je takýto a druhý je takýto. Ten je s kaprom a ten je s loďkou. Takže, dobre, ideme na ďalšie. Takže, tu máme plavák, 4 gramový, pozrite. Počkajte, nevidno. No. No. Dobre, nevadí. Krásny plavák. Máme jeden. Tu máme také nálepky, áno, parádne nálepky. Tu máme asi vizitku, rybárske potreby humenné. Áno, humenné. Majiteľom rybárskych potrieb je Štefan Duc, www.starbatis.sk. A tu je telefónne číslo, keby ste potrebovali niečo objednať, alebo neviem. Áno. Tak. Výborne. Ideme na ďalšie. Dragon Fishing Dragon Fishing. Wow. Paráda. To si dám na udice, keď už bude mať udice. No, tu je CDčko. Teta mi dala. Zlatá teta. Veľmi zlatá teta. A, pozrite. Wow. Takže ideme ukázať CDčko. Wow. DVD lov privláčov. Áno. Wow. Hej. Keby som mal rádio na CDčka, tak by som si mohol počúvať. Ale nemám rádio na CDčka, tak nevadí. No. A tu sú krmenie na ryby. Volá sa to perník. Neviem, aké je to staré, ale mne to netreba, takže neviem, uvidím, podarujem takomu. No, tu máme silón, hej, no, je to až 22 metrový, áno. Pozrite, wow, paráda. No, ideme ďalej. Tu máme ďalší plavák. Wow, ten je už 10 gramový, alebo 1 gramový. Wow. A tu máme mega plavák. Farebný, vidíte? Wow. Uhuhu. Paráda. Ideme ďalej. Tu už je také svetlo. Áno. Ale neviem. Neviem, takže nevadí. Tu máme háčiky. Môžete sa pozrieť. Celá sada. No. Tak. Nevadí, no. Dobre. Ideme ďalej. Tu už je ďalší mesoryba. Krmenie na ryby. Áno. Áno. Tak. Tu máme ďalšiu to tu nálepku.
Krásna. Výborne. Ideme ďalej. No, a tu mi dal Ujo, alebo teta, krásnu vizitku. Je tam všetko, čo je tam treba. Meno, obchod a všetko. Počkajte. Tá čo je? No. Nevadí. No, no. Tá, neviem. Jaj. Dobre, nevadí. Wow, olovko. Wow. Wow. Olovko. Áno. Na kapre. Au. Tu je plavák ďalší, už tretí, áno. Wow, asi štvrtý. No, štvrtý. Yes. Ten je na privláč, alebo normálne na kapre, trojhák. To je, ten je na kapre. Aha. Jo. Jo. No, vidíte, aký je hrubý. No. Tu máme ďalší olovko. Už s karabinkou, či ako. Ďalšie olovko. No. Výborne. No a tu mám tú polevu. To tú polevu dáte na tieto krmivá. Áno, ale musíte mať vedro aj tú polevu. Takže toto otvoríte a pustíte. Áno. Tak. Tu máme svetlo ďalšie, ktoré ide. Áno. Takto ide, takto ide a takto. Výborne. No. No a tu máme karabinky, či ako. No, áno. Karabinky alebo, neviem. Tak. Ďakujem. A tu máme mini plavák. Výborne. Takže, lúčim sa s videom a ďalšie videjka budú, keď už bude mať niečo nové nachystané. Áno, takže vám ďakujem. Áno.